Dôvody, prečo som odišiel, neboli kvôli OVB ako spoločnosti, boli kvôli niektorým jednotlivcom. Pri prestupe som určite nejaké peniaze potreboval na ďalší rozbeh. Netajím sa, dostal som 6 000 eur. Takisto potrebovali pomôcť aj nejakí moji ľudia, čiže vybavoval som nejaké príspevky aj im. Boli to príspevky niekde od 500 do maximálne 2 500 eur. V tom momente sa to vyzeralo ako asi najlepší spôsob a najlepšia vec, ktorú spravím. Dneska však viem, že to najlepšia vec určite nebola, pretože za ten rok sa toho stalo veľmi veľa. Spočiatku to vyzeralo, že som konečne našiel to, čo som vždy hľadal, že som našiel človeka, ktorý sa bude vedieť o nás postarať. Neskôr som zistil, že to bol človek, ktorý robil vo Fintentre len školiteľa, bol dosadený na pozíciu regionálneho riaditeľa. Ako školiteľ bol veľký odborník a akurát tieto veci nevedel použiť v praxi. Tieto praktiky, ktoré sa chcel na nás ešte len učiť, nám viac škodili ako pomáhali. Tak som sa stretol s mojím riaditeľom, najvyšším riaditeľom, poprosil som ho o zmenu nejakého vedenia, kde bol som prekvapený, tak k tejto zmene mi bolo vyhovené, ale s tým, že pokiaľ prestúpim, tak iba s ľuďmi, ktorí budú chcieť ísť. Tak som sa rozprával so svojimi ľuďmi, nakoniec okrem jedného človeka a jeho pár ľudí sa rozhodli, že pôjdu so mnou úplne všetci. Čo som však nečakal, môj regionálny riaditeľ v tom momente povedal, že on so mnou nepustí nikoho. Bolo mi povedané, mám dve možnosti. Alebo dám okamžitú výpoveď a vo Fintentre som skončil. Druhá možnosť bola, môžem prestúpiť ku človeku, ktorému som chcel, ale sám, a mám sa znížiť z pozície oblastného riaditeľa na senior poradcu, čiže znížiť sám seba o 2 pozície. Čiže dostal som úplne krásne na výber, mám sa zdať všetkého, čo som kedy robil, ľudí, s ktorými som strávil veľmi veľa času a odísť niekde z pozície oblastného riaditeľa ako poradca. Tí ľudia, ktorí so mnou chceli ísť a neboli pustení, keďže pochopili, že jednoducho sú v spoločnosti, kde už za nich rozhoduje niekto úplne iný a nemôžu si robiť to, čo chceli, pretože chceli ísť so mnou a neboli pustení, tak skôr či neskôr behom 4 mesiacov všetci skončili. Mať nad sebou nejaký kariérny plán a nejaké podmienky, ktoré sa dajú za pochodu kedykoľvek meniť a kedykoľvek upravovať, je podľa môjho názoru veľmi nebezpečné a človek potom naozaj musí rozmýšľať, alebo, jak by som to povedal, by som musel chodiť každý do kancelárie a pýtať sa svojich ľudí, ešte ste moji? V poslednom čase som spoznal viac ľudí, ktorých postretol nejaký podobný scenár. Nechcem, aby ľudia, ktorých si vážim a ktorých mám rád, niekedy do budúcna spravili tú istú chybu, čo ja. Keď si zoberiem mať síce väčšiu výplatu, ale neskôr prísť o všetko, tak sa to určite neoplatilo.